Dobrý deň, dámy a páni. Dovoľte mi, aby som vás privítala na dnešnej konferencii, ktorá nesie názov Paradigmy budúcich zmien 21. storočia. Tak ako to niekoľkokrát cirkulovalo. V prvom rade mi dovoľte, aby som na vás privítala vašu excelenciu, pána profesora Čiča, pána kancelára, pretože táto konferencia sa koná pod záštitou nášho pána prezidenta, pána Gašparoviča. Zároveň mi dovolte, aby som teda povedala pár poznámok a potom odovzdala ďalšie previtácie slovo svojim následníkom. Jednak nášmu pánu profesorovi Šikulovi, ktorý je riaditeľom Ekonomického ústavu Slovenskej akadémie vied, a potom veľmi významného zástupcu v rámci spolupráce do Slovenskej asociácie revizijného klubu. Ja vám poprosím, aby aj tieto veci boli prekladané. Táto konferencia, ktorá má pod názvom Infraštruktúra spoločnosti, infraštruktúra človeka a kontrolovaná spoločnosť, to je určite náhodné, je to sú to vybrané témy, ktoré majú svoje pokračovanie v minuloročnej konferencii, ktorá takisto mala názov na Paradigmy budúcich zmien 21. storočí, ale niesla pod názvom Riadenie kontúru v mozaike. Zdá sa, že sa nám už niektoré kontúry podarilo nájsť, takže preto pokračujeme v tej infraštruktúre spoločnosti, infraštruktúre človeka a kontrolovanej spoločnosti. Dnešná časť, dopoludnejšia a popoludnejšia, je venovaná predovšetkým infraštruktúre spoločnosti a človeka. Zajtra bude sústredená pozornosť na tzv. Kontrolovanú spoločnosť. Nie len to, čo si my ako vedeckí pracovníci pod tým predstavujeme, ale budeme sa dotýkať aj praktických otázok, ktoré trápia súčasnú spoločnosť a teda globálnu spoločnosť. Takže ja mám to oficiálne privítanie sama za seba ako gestora a dovolte mi, aby som predstavila ešte môjho spolugestora, pána profesora Stanika, takisto Ústavu Slovenskej akadémie vied. Ďalej ešte jedno pozdravenie, pretože táto konferencia sa koná v spolupráci s Ekonomickou fakultou Technickej univerzity v Košiciach, takže dovoľte, aby som privítala aj pána dekana tejto fakulty, pána profesora Šoltesa. Teraz by som poprosila pána profesora Šikulu, aby povedal poznámok privítaniu za náš ústav. Tri kľúčové civilizačné rozpory medzi ekonomikou a človekom, respektíve spoločnosťou, medzi ekonomikou a prírodou. A čo je dôležité v rámci ekonomiky, rozpor medzi extrémne expandujúcim finančným sektorom a reálnou ekonomikou. Tie pokračujúce metamorfózy podôb globálnej krízy čoraz výraznejšie pôsobia aj ako katalizátor, urýchľujúci utváranie novej paradigmy nielen ekonomickej vedy, ale aj spoločenských vied ako takých a umožňujú adekvátnejšie reflektovať ten prelomový charakter zmien ekonomických, sociálnych i celkových spoločenských procesov v prvých dekádach 21. storočia. Analýzy zamerané na objektívnu identifikáciu príčin, ktoré vygenerovali globálnu krízu, ináč najlepšie to ukazuje tá séria prívlastkov, ktoré boli postupne priraďované tej krízy zo začiatku ako hypotekárnej, potom finančnej, ekonomickej, neskôr sociálnej, v súčasnosti ako dlhovej, ale širšie ekonómovia, filozofii, sociológovia hovoria o kríze morálnej, systémovej a civilizačnej. Skrátka dobre, ide o jav, ktorý nie je jednoduchou krízou cyklickou, ktoré poznáme zo štandardných učebníc, ale že je kvalitatívne nový jav. V rámci analýz, ktoré prebiehali a sa ukazuje, a mimochodom je zaujímavý postoj skupiny výborných ekonomov z Ústavu svetovej ekonomiky v Kíli, ktorí vyhlásili niečo, čo sme mohli nazvať ako takú hĺbkovú sebareflexiu a kritiku ekonomickej vedy ako takej a poukázali na to,
že napríklad masové používanie rôznych modelov výpočtov ekonomických procesových simulácií proste spôsobili okrem iného to, že veľmi často sa ignorovali zjednodušujúce predpoklady, z ktorých tie teórie vychádzali, krátkým spojením sa potom zjednodušené závery prevážali do hospodársko-politické a tak ďalej. Rôzne súvislosti tohto podrobili kritické analýze a končili tým, že ekonomická veda by mala prijať aj etický kódex v tom zmysle, aby proste preberala aj zodpovednosť za to, akým záverom dochádza a čo pre prax dáva. Na základe našich analýz ja som sa pokúsil načrtnúť nejaké 3 také línie obsahovej a metodologickej inovácie, ktoré by mala realizovať ekonomická teória, ekonomická veda. Samozrejme je taký predbežný pracovný pokus. Prvá línia je to, že ako aj kríza sama ukázala, že posledné dekády sa vyznačujú tým, že tu vznikli kvalitatívne nové, úplné ekonomické, sociálne, spoločenské procesy, kde jednoducho doterajšie inštrumentárium používané ekonomickou vedou nestačí. Okrem iných napríklad americký ekonom Allen ukázal, že model všeobecnej ekonomickej rovnováhy, na ktorom je založená makroekonomická teória, práve tým, že je vlastne istou simuláciou napodobením fyzikálnych procesov, jednoducho nie je schopný postihnúť tie nové procesy, kvalitu, charakter, ktoré napríklad kríza odhalila. Čiže to je jedna taká línia ukázať, analyzovať novým spôsobom aj tieto nové procesy, prípadne odhalovať zjednodušené interpretácie. Druhú líniu považujem za veľmi podstatnú v tom, že ide o určitý návrat alebo rehabilitáciu teórií, ktoré v minulosti boli formulované, ignorované, zamietané. Dokonca sa pamätáme, že boli aj na indexe. Spomenul by som teóriu konvergencie Albrightsovu z polovice 60. rokov a je nesmierne zaujímavé dnes sa vrátiť a prečítať si, čo hovorí napríklad o transnacionálnych korporáciách, o tom, ako štáty by mali umravňovať správanie a tak ďalej. Ale čo bolo veľmi podstatné, že tá teória proste striktne poukazovala na to, že oba systémy ako ideologicky v extrémnej polohe kapitalizmu, socializmu, že proste sú absolútne nezlučiteľné. Život a dneska už aj teória ukazuje, že ono to je trošku dôležitejšie a že systémové prvky oboch systémov proste sa konfrontovali, v istom zmysle sa čiastočne preberali a tak ďalej. A dnešný vývoj ukazuje, ako to konštatoval Stiglitz, že už kapitalizmus a komunizmus asi sú preč, ale existuje veľké množstvo rôznych druhov trhových ekonomík. Za spomenutie stojí napríklad aj teória Mandela o teórii tej optimálnej menovej oblasti, ktorá mimoriadne prichádza aktuálne teraz, keď zápasíme s krízou v Európskej menovej únii a problémov, ktoré sú s tým spojené. No a napokon tretia línia spočíva v tom, že treba aj cieľene proste kritizovať a vyvracať teoretické prístupy, ktoré istým spôsobom veľmi jednoznačne obhajujú partikulárne súkromné záujmy, cieľene, by som povedal, zahmlievajú procesy alebo podstatu procesov, namiesto toho, aby teda ukázala sa ich podstata, čo je dôležité z hľadiska reálneho riešenia problémov, s ktorými je ľudská. Veľmi pekne ďakujeme, pán riaditeľ. Áno, takže ja by som skončil. Ďakujem. Ja by som uzavrel tou myšlienkou toho Ústavu svetovej ekonomiky, že ekonomická teória, myslím si, spoločenské vedy by mali vytvoriť ten etický kódex a riadiť sa ním. A myšlienku, ktorú Orwell formuloval, že v čase, keď prevláda všeobecný klam, povedať pravdu je vlastne historický a revolučný čin. Prajem konferencia, kde hodne revolučných postupovala. Ďakujem. Slovenská asociácia rímskeho klubu má aktivity, ktoré sú zamerané jednak tým smerom, ako to vyplýva z aktivít rímskeho klubu celkové, a jednak má niektoré špecifika.
To je zameranie, ja sa opakujem pri každej príležitosti, ale treba to stále hovoriť, je často smerom ku vzdelávaniu ako vede, ktoré sú podľa môjho názoru nie celkom v Slovenskej republike docenené. A preto tak, jak Kato starší v Senáte volá, kedy opakoval tú svoju vetu, tak ja stále hovorím, že kľúč k budúcnosti vedie skutočne sú vedu a vzdelávania a musíme sa im viac venovať. Dovolte mi na záver, iba keď už mám tu možnosť vás pozvať na, keď hovoríme o tých aktivitách Rímskeho klubu, na minulotýždňovú diskusiu, ktorá bude na Vysokej škole ekonomickej univerzite, presne za týždeň o 1, kde Ginter Pauli predstaví svoju správu Blue Economy. Ďakujem pekne za pozornosť a želám veľa zdravia. Ďakujem veľmi pekne za milé privítanie, nás všetkých, pozdravenie a teraz si dovolím otvoriť pracovnú časť. Začneme prvou prednáškou, a to panelovou prednáškou pána profesora Ochranu, ktorý je z Karlovej univerzity z Prahy a zároveň aj z CSSU v Prahe. Jeho prednáška, ktoré názov vidíme, bude predstavovať základný pohľad z tej metodologickej stránky na to, čo sa pokúšame práve na tejto konferencii dosiahnuť. Ktorých všetkých otázok a akým spôsobom sa chceme dotknúť a hlavne prečo. Ano, pretože je jistě... Dobrý den, vážené dámy a pánové. S velkým potěšením jsem přijal pozvání na konferenci a to ze dvou základních důvodů. První je odborný. Vysoce si vážím práce svých kolegů z prognostického ústavu a nejen já, ale i naše pracoviště a proto pro mě bylo opravdu radostí. Bylo pro mě radostí přijat pozvání na tu konferenci. A navíc pro ty, kteří mě neznáte, já mám velice osobní, opravdu těsný vztah ke Slovensku, protože jsem zde prožil nejhezčích 19 let svého života. Našel jsem si zde svoji ženu a mám zde na Slovensku v Bratislavě, v Martině příbuzenstvo, takže Slovensko to je moje země, na kterou nedám dopustit. Tak to je jenom takové stručné představení, odborné a osobní. A já bych chtěl ve své vystoupení opravdu říci, nazval si to metodologické poznámky a oni to skutečně budou metodologické poznámky paradigmatu budoucích změn. Já jsem se pokusil na základě programu konference určité, nazveme to v uvozovkách, uchopení problémů z toho obecného metodologického hlediska. Na úvod trochu legrace, když se zeptám, bychom se zeptali vědmy, tak ta vidíte, že je bezradná nad tím, jak odpovědět na ony otázky. Já si myslím, že my máme kolektivní rozum, ne že bychom to všechno tady vyřešili, ale minimálně dokážeme nastolit problémové otázky, které by nás měly tížit a se kterých bychom my vlastně měli odsud odejít a v tom z našem okolí je šířit osvětově, bych to nazval dál, jak to měnit. To je také, bych řekl, podle mého soudu základní a hlavní cíl naší konference. Když se podíváme na tu problematiku nastolení problémů, tak na naší konferenci vlastně zaznívají takové, na první pohled by se dálo dílčí pohledy, ale mým úkolem bude ukázat, že je něco podstatně systémově spojuje. Ta prvá otázka, kterou my si můžeme na začátku nastolit a potřebujeme nastolit, musíme vyřešit problém, kde se nacházíme, kde jsme, abychom věděli, kam kráčíme, respektive kam chceme kráčet. No a k tomu pochopitelně musíme vědět, jaká je dnešní společnost, jaký je její stav, jaká je její ekonomická, politická, duchovní kondice a také jsem velmi rád i zdravotní kondice, protože bez nemocné nebo nezdravé společnosti v tom fyzickém slova smyslu není možné dělat žádné pozitivní změny. Druhý problém, který je zde, a tím se já už budu zabývat za chvíli ve svém vystoupení, je problém krize. Krize soudobé společnosti. A ta otázka, kterou já si budu stavět za chvíli s vámi společně,
jaké povahy je ta krize, kde spočívají její příčiny, jak se na ní prostě systémově podívat. A třetí, ta oblast těch